Čau, Cuky! A čo ty tu? Čítam leták o vianočných trhoch. Počuj ma, taká veľká? A kam ideš na vianočné trhy? Florianovi do Veľkých Rybňan. Jasné, že nie do Rakúska. Rakúske vianočné trhy sú smráč. A čo tam ponúkajú? Zabíjačku, stánky a tu píšu, že sa tu začína 5.12. o 16. hodine. Pozor na spadku. Ďakujem, vy ste zlatí. Také tu máš aj v Rybňanoch.